Demokrati. Táto mimoparlamentná strana zbiera podpisy na referendum. A práve preto sme sa rozhodli, že využijeme jediný ústavný nástroj, ktorý máme ako občania v rukách, a to je zber podpisov pod referendum o skrátení volebného obdobia. Dnešným dom teda začíname so zberom podpisov. Vždy som hovoril, že referendum je legitímny nástroj a že ľudia majú právo samozrejme tam ísť, ale majú právo tam aj neísť. Ak by ste čakali, že toto referendum bude mať čo i len proobčiansky názov, tak ste čakali zbytočne. Ako inak, ako stačilo Fica.sk by nazvali referendum. V samotnom zbieraní podpisov nie je problém, ale kedy už demokrati a im podobné strany budú zbierať podpisy pre niekoho, napríklad pre samotných občanov a nie proti niekomu. Napríklad proti Ficovi. Myslím si, že demokrati pri sformulovaní referendových otázok kľudne mohli vynechať pomenovanie Fica. Aktuálne majú vyzbieraných 100 000 podpisov. Stihnú podľa vás vyzbierať potrebných 350 000 podpisov?